Ahoj, Juraj pozdravuje Kids Fun Academy v Mikuláši, Prešove, v Ružomberku, Dolnom Kubíne a taktiež v Poprade. Keďže sa venujeme vašim detičkám už nejaký ten čas a stretávame sa s nimi, rozprávame sa s nimi a máme možnosť aj pozorovania, sledovania, snažíme sa o spätnú väzbu. Preto sme pre vás pripravili sériu krátkých cvičení na chrbátik, krčnú chrbticu a medzilopatkové svalstvo, ktoré môžete zrealizovať jednoducho aj vy doma s vašimi detičkami a môžete si zacvičiť v najbližších 48 hodinách na vašej facebookovej stránke alebo na Instagrame si to môžete poslať a následne vám doručíme aj celé videá v maili. Prečo? Preto, lebo vidíme, že máme problém po dlhej prestávke doma posťahované zadné stehné svaly, ktoré snažíme sa strečovať priamo na tréningu a pretože vidíme, že aj online vyučovanie a nejakým spôsobom pravidelný režim v škole a mimo nej ukazuje, že ten chrbátik je bolestivý. A prečo to riešiť už teraz u detí? Preto, aby boli zdravé, preto, aby sme potom nemuseli lietať po doktoroch, preto, aby sme nemuseli navštíviť fyzioterapeutov a vyhazovať možno nejaké peniažky na ortopedické vložky a to všetko je o chrbátiku. Je to jadro tela, drží náš organizmus pokope, drží naše telo pokope, drží naše kosti a celé ručičky, nožičky pokope, takže preto malá ukážka cvičení, jednoduchých cvičení na jednoduchom videu, ktorý si viete pozrieť doma. Sleduj nás, pozri si to a skúsi doma zacvičiť so svojimi detičkami. Pozdravuje Juraj, hýbte sa naďalej s nami a prajem vám krásny deň. Čau! Ďalší cvik na aktiváciu hlbokého stabilizačného systému a podporu správneho držania tela sú dýchacie cvičenia, ktoré sú veľmi dôležité. Ruky dáme deťom na spodné brúško. Môžu si zatlačiť trošku do toho brucha, aby vedeli lepšie sa nadýchnuť do neho. Nohy dáme hore, pety viacej k sebe, kolena od seba. S nádychom si snažia vytlačiť prsty. Na aktiváciu hlbokého stabilizačného systému. Tento cvik môžu robiť deti od 6 rokov. Takže ruky dáme pred seba, nožičky dáme hore. Dávame pozor, aby bol chrbát na zemi. A ideme s nádychom, ruka, noha na kríž dole. Čiže nádych a s výdychom vraciame naspäť. Druhá noha, nádych a výdych. Ďalší cvik bude na aktiváciu medzilopatkového svalstva. Pri tomto cviku je dôležité, aby dieťa malo zasunutú hlavu, aby bola v predĺžení chrbtice. Môžeš. Ďalšia varianta cvičenia na stoličke je, že ruky dáme za hlavu. S nádychom znova zatlačíme do rúk a s výdychom zrovnujeme chrbát až dole. S nádychom sa vrátime hore, zatlačíme do rúk a s výdychom dole. Pri častom sedení za počítačom majú deti problémy s krčnou chrbticou. Pri tomto cviku je dôležité, aby mali deti 90 stupňové uhly, aby mali zasunutú správne hlavu. A začneme jednoduchým cvikom. Deti si uklonia hlavu na jednu stranu, pomôžu si rukou, rameno ťahajú dole. S nádychom si zatlačia do ruky a s výdychom viacej uklonia hlavu.